Staré, nie to také cigánske. Veď ja neviem, kde si nájdem bradu. No veď daj old, daj vlasy a daj old. Napíš do toho old. No. Zdravíš hrozne. Ja budem mať kapelku, hej? Budem mať kapelku, že oblečenie. Čakaj. Prosíš mi dať za oblečenia. Čakaj, ty. No. Treba. Oda. No. Kúsok. Také oňa. No, nie som našiel také staré džadekové. Čo, si hotový? Nie. Ja vyzerám ako si. Takýto skin, keby som mal v Robloxe, tak to najlepší. Toto si dám, že... Som si aj najlepší. No, Idem ťa nájsť. Ja tu som, ty debil. Tu, za tebou. Ja si robím ešte, čakaj. Ja sa vôbec nepresuniem.